Vážené dámy, vážení páni, vítajte na tlačovej konferencii Ľudovej strany Naše Slovensko k téme obžaloby Mariana Kotlebu. Vo štvrtok 26. júla 2018 podal špeciálny politický prokurátor žalobu na predsedu Ľudovej strany Naše Slovensko Mariana Kotlebu kvôli odozdaniu šeku s finančnou pomocou chudobným rodinám. Túto žalobu sme označili za účelovú frašku, ktorá sa nezakladala na žiadnom práve. Dnes už vidíme, že sme mali pravdu, pretože špecializovaný trestný súd odmietol obžalobu na Mariana Kotlebu. Viac informácií tejto veci vám podá pán poslanec Rastislav Šlosár. Dámy a páni, včera nám bolo doručené uznesenie špecializovaného trestného súdu, ktorým tento súd odmietol obžalobu prokurátora Úradu špeciálnej prokuratúry Tomáša Honca na predsedu Ľudovej strany Naše Slovensko a poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Mariana Kotlebu. Špecializovaný trestný súd sa tak rozhodol potom, čo zistil závažné procesné chyby v prebiehajúcom trestnom konaní proti Marianovi Kotlebovi, najmä porušenie jeho práva na obhajobu. Nie je to poprvý krát, čo samotná súdna moc uznala, že tzv. Úrad špeciálnej prokuratúry, lepšie povedané politická prokuratúra, pripomínajúca neslávne známe politické procesy z 50. rokov minulého storočia, závažne pochybila. Nie je to poprvýkrát, čo súdna moc konštatovala, že došlo k porušeniu práva na obhajobu, ktoré je garantované dokonca samotnou ústavou, a to článku 50. Práva, ktoré je systematicky porušované práve v nedemokratických štátoch, kde vládnu totalitné režimy, kde vládne nezákonnosť a politické prenasledovanie ľudí za ich názory. Podobnému záveru ako dnes v prípade pána poslanca Kotlebu došiel ten istý súd nie tak dávno v prípade obžaloby na ďalšieho nášho poslanca Stanislava Mizíka, ktorého napokon v celom rozsahu oslobodil. Už vtedy konali orgány činné trestné konanie nezákonne, už vtedy robili všetko preto, aby bol náš poslanec odsúdený za každú cenu, aj za cenu porušenia jeho ústavných práv. Rozhodnutie špecializovaného trestného súdu, ktorým odmietol obžalobu na Mariana Kotlebu, je teda ďalším jasným dôkazom toho, že štátne orgány, obzvlášť špeciálna politická prokuratúra a politická polícia NAKA, ktoré sa návonok tvária tak, že zastupujú právo a spravodlivosť, že obraňujú demokraciu a právny štát, v skutočnosti porušujú ústavné práva občanov, porušujú ústavné práva nepohodlných poslancov a budujú tak na Slovensku novodobú totalitu. A to všetko len s jedným jediným cieľom. Kriminalizovať nevinných, zbaviť sa každého, kto má odvahu hovoriť pravdu a poslúžiť tak tým, ktorí nám dnes vládnu a ktorí chcú umlčať jedinú skutočnú opozíciu v našom štáte. Viac o politickom pozadí celého prípadu vám už povie pán poslanec Kotleba. Milé dámy, vážni páni, naozaj len veľmi stručne, pretože obžaloba bola odmietnutá, ale proces ešte trvá. Uznesenie špecializovaného trestného súdu hovorí jasnou rečou. Rovnako ako v prípade Stana Mizíka, tak aj v prípade mojom, politická polícia NAKA, toto novodobé gestapo, za cenu porušenia zákona, za cenu porušenia ústavy, prenasleduje opozičných poslancov, poslancov Ľudovej strany Naše Slovensko, s cieľom za každú cenu stíhať, za každú cenu obžalovať a v najlepšom prípade za každú cenu odsúdiť. Druhýkrát sa zopakoval ten istý scenár, ktorý už musí všetkým ľuďom, ktorí dodnes ešte mysleli, že NAKA je možno nejaký špecializovaný policajný útvar, všetkým týmto ľuďom otvoriť oči, aby pochopili, že NAKA je v skutočnosti naozaj len novodobou obdobou ŠTB, štátnej bezpečnosti. Že v skutočnosti ide síce o špecializovaný útvar policajný, ale útvar, ktorý je špecializovaný vyslovene na politickú prácu, na prenasledovanie politických oponentov. A to aj za cenu viacnásobného porušenia zákona. Ja verím, že v konečnom dôsledku, v tomto prípade budem podobne ako kolega Stanislav Mizík, v celom rozsahu oslobodený. Dnes však máme v rukách papier, ktorý hovorí o tom, že štátne orgány a prokuratúra, najmä prokuratúra, ktorá má dohliadať na zákonnosť, sami porušujú zákon, sami porušujú ústavu garantované práva. Toto je obrovským výkričníkom, pretože ak sa takéto niečo opakovane deje v Slovenskej republike pod dohľadom prokuratúry proti opozičným poslancom, proti poslancom veľmi nepohodlnej opozičnej strany,
tak sa pýtam, či môžeme o Slovensku hovoriť ako o právnom štáte, či môžeme o Slovensku hovoriť ako o štáte demokratickom. Uvidíme, čo nám prinesú v tejto veci najbližšie dni, týždne a mesiace, ale teraz a z tohto miesta môžeme zodpovedne prehlásiť, že to, čo sme hovorili od začiatku, že trestné stíhanie ako Stana Mizíka, tak Milana Mazureka, ale aj mojej osoby, je nezákonné a postavené na vode. Ďakujem pekne. Ak máte nejaké otázky, nech sa páči. Nech sa páči. Martin Kalčák, RTVS Rádio Žurnál. Chcem sa opýtať na to, že v podstate... Ďakujem. Chcem sa opýtať na to, že súd to údajne odmietol ohľadom nejakých procesných chýb. Je tam predpoklad, že sa to môže presud vrátiť. Čo na toto hovoríte vlastne? A potom druhá otázka, to je tá širšia politická. Pán predseda Danko teda ohlasuje na október určitú zákonodárnu aktivitu ohľadom vašej strany. Tam by mohlo pôjsť až k zakázaniu v podstate, alebo to je teda takým cieľom, o tom hovoril. Vidíte toto v nejakom kontexte v podstate? Že má to nejaké spoločné rysenie? Ďakujem. Ďakujem za otázku. Čo sa týka tej... toho uznesenia, na ktoré sa pýtate, tak súd konštatoval závažné porušenia práv obhajoby, takže to sú veľmi, veľmi vážne veci, pretože každé trestné konanie sa musí riadiť len a výlučne zákonom. A ak trestné konanie porušuje zákon, tak je nezákonné a tým pádom je absolútne v protiklade s princípmi právneho a demokratického štátu. Čo sa týka tej otázky ohľadom urputnej snahy predsedu Národnej rady za každú cenu sa zbaviť našej strany ako veľmi tvrdej opozície, tak si myslím, že otázka je na mieste, ale nie je v správnom čase. Budem veľmi rád, keď nám túto otázku položíte vtedy, keď tieto veci budú predmetom rokovania Národnej rady. Ak už nemáte žiadne ďalšie otázky, ja ďakujem vám pekne za pozornosť a prajem vám pekný deň. Dovidenia.